Čo tam tak skúmavo čítaš? Ale stále riešim, aký systém si dám do domu. A teraz práve pozerám brožúrku Inteligentných domov od Loxon. Inteligentný domov? To na čo ti je také niečo? Dneska to už inak ani nejde. Budeme mať klimatizáciu, audio, rekuperáciu. Čítam, ako to všetko prepojiť a mať pod palcom v jednej aplikácii. Aplikácia. Ja som za klasiku. Vypínač, cvak, jasné, len popri tom by si mala asi 5 vypínačov vedľa seba, to teda nechceš. S Loxon mám jedno tlačítko v každej miestnosti, ktoré zvládne všetko podstatné a veľa vecí funguje aj úplne samé, takže na to vôbec nemusím myslieť. Stiahni si tú brožúru tiež, je úplne zadarmo. Brožúra možno áno, ale tá tvoja inteligentná domácnosť bude stať majla. To si len myslíš. V niektorých prípadoch to môže ísť dokonca aj lacnejšie, ale všetko je brožúra. Tak mi pošli link. Máš ho tu pri videu. A vy tiež? Stiahnite si brožúru Inteligentných domov od Loxon a zistite viac.